Můžu tě představit divákům, jsou tam na té druhé straně. A vlastně my tady taky máme pár diváků ve studiu. Ženy se na tebe krásně usmívají. I muži. Vy máš vůbec hezký úsměv. Tak vážení diváci, dovolte, abych vám představila Mauka. Já si myslím, že většina z vás jej zná. A kdo ne, tak tě právě poznají. Nejenom dobrý den, večer, ráno, podle toho, který to pozerá tě. Já jsem tvoji hudbu zažila před, já nevím, 4 lety. A byla jsem z toho do hloubky pohnutá. Právě skrze tu hloubku, kterou ty si vytvořil v té atmosféře. Ne každý třeba ji dokáže cítit, ale my jsme ji tam všichni cítili. Jako to byl sál, kde bylo asi 700 lidí. Všichni byli pohnutí tvým hraním. A ve spojení s tou meditací to bylo něco neuvěřitelného. A já jsem cítila, že ty jsi prostě jenom hrál a byl jsi. Že jsi to neplánoval, že teď nás všechny naladíš na nějaký stav. Milím se hodně? Myslím, že si to trafila presne, lebo ja sa cítim trošku aj v tých rôznych takých cíteniach rôznych energií a tak. Ja sa v tom cítim taký ako analfabetík. Takže ja moc neviem, akože, že čo sa práve deje veľmi, že by som to nejak vedel pomenovať, že ja teraz vás naladím a teraz sme tam a teraz sme tam. Ja naozaj proste tak hrám a tie veci sa dejú. A Také slepé kura k zrnu, keď príde a zobne si. To si říká na Slovensku? Hej, že... Slepý kuře. Že prišiel som k tomu ako slepé kura k zrnu, že proste akože ničím som sa nepričinil a proste to došlo a je to tak. Takže môj život ako keby sa ťahne alebo sa odvíja v tomto nejakom znamení, že veci prichádzajú a ja ich žijem a som za to vďačný. Ty sa proste jenom uvolníš a otevřeš, viď?
To je asi celé. A ani to neplánuješ, prostě jenom si. A někdy se mi to nepodarí. Někdy prostě jsem taky strnulý. Když třeba hraješ manažerů. Prosím? Když třeba hraješ nějaký firmní manažerů. Nebo co záleží na tvý vnitřní psychický. Jako stává se všeličo a třeba jsme hrali s NESou. Ahoj. A v jednej krčme a bolo tam asi 10-15 takých podnapitých chlapíkov vo Fínsku, takí 50-tníci, taký pak akože taký pivári. A teraz si tak sadneme. Hej, to bolo také, tak sa to nejak vyskladalo, a sme sa osiedli na takom festivale a sme hrali zrazu v tom podniku. A tak sme si hovorili, že no to by zaujímavé a už som dostával ten taký nejaký stres z toho, že fúha, že bojím sa. A nakoniec sa z toho vyklul taký super koncert, že proste títo ľudia, ktorí mali za sebou každý tak 4-5 pív a sa to gradovalo. A miestami sme počuli, že niekto sa začal rozprávať a nejaký typek z vedľajšej strany, že tak plakali po koncerte a úplne super to bolo. Že v podstate to je jedno, komu človek hrá a ide iba o to, že či ten niekto je pripravený počúvať a či sa ho to dotkne. A v podstate všetci máme srdce a keď sa to kohokoľvek dotkne v srdci, tak to je jedno, či to je manažér alebo nejaký taký hocikto. Na co většinou myslíš, když hraješ? Jestli vůbec na něco myslíš? No, keď na něco myslím, tak většinou ztrátím cestu, aha, keď hrám. Že třeba začnem myslet na to, že například, keď si řeším nějaké svoje haluze, že začnem rozmýšlet, není to ještě nudné, nebo že to už asi je nudné, už by som to mal nejako zmeniť, tak teraz to nejak zmením násilne a úplne sa strátim z ničoho nič, lebo väčšinou improvizujem. A keď sa mi podarí držať sa v strede, vo svojom strede, tak väčšinou proste som uvoľnený, nejakým spôsobom hudbu nesilím, že aby bola taká alebo taká, aby bola teraz meditatívna, teraz proste nejaká do tanca alebo tak. Keď ju nechám naozaj plynúť, nech je aká je, tak ona presne si nájde tú cestu, ako voda v krajine si presne nájde cestu najmenšieho odporu v podstate. Tak aj tá hudba si nájde tú formu, aby vsiakla do tých ľudí. Že v podstate ako keby tí ľudia, ktorí tam sedia, tak si určujú, aká tá hudba má byť. Že hej, ja tam sedím, ja držím ten nástroj, ale v podstate ten koncert ako prebieha, tak tvoríme všetci. A keď ľudia sú naladení na to, že prídu a teraz sú takí ospalí alebo čo, tak väčšinou tá hudba ich uspí. Dovidenia. Úplne tak a v podstate oni uspávajú aj mňa, tak ja uspávam ich, tak uspávame. Takže koncert šípkových hodinek. Presne, alebo dojdú ľudia úplne taký nažavení, nejak, že to úplne to tak vrní jak vo včelom úli, lebo treba mali predtým nejakú spoločnú akciu, kde neviem, niečo robili, tancovali alebo tak. Tak prídu taký predpripravený, ja si tam sadnem a úplne cítim, že úplne také motorčeky a hráme a skončí to ako diskotéka. Takže v tomto vnímam to, že improvizujem, alebo to, že proste neriešim hudbu a nesnažím sa ju nejako síliť. Že ona proste je vždy taká, aká má byť. Vždy taká, aká je, že nedržím sa nejakej predstavy, že ja teraz mám proste taký playlist a teraz to budem podľa toho playlistu bez ohľadu na to, čo sa vlastne deje a to mi príde také násilné. Tak preto vlastne hrám, čo sa mi chce v úvodzovkách. Alebo čo treba. Možno presnejšie povedané. Přesně takhle jsem tě zažila. Ty jsi úplně hrál v souladu s tím děním v tom sále. A když se zesílila energie, i ty jsi zesílil. Nevím, kdo to dřív způsobil, jestli ty jsi zesílil tu energii nebo ona tebe. Mm-hmm. Když je dobré synchro, tak se to urobí naraz. Absolutně synchronní, to bylo úžasný. A
A měla jsem pocit, že jsi propojený s planetou. Protože jsem viděla ty kořeny, které se tam mezi námi proplítaly a s přírodními bytostmi, s lesními bytostmi. Máš rád přírodu asi, viď? No jasně, mám rád přírodu určitě. A žiješ částečně nebo? Částečně, tak jednou nohou. Teraz žijeme v paneláčiku, v štvorizovom byte pekne, s umývačkou riadu a so všetkým. ale príroda ma inšpiruje stále, proste také deje úplne obyčajné, ako zrkadliaca sa hladina, alebo vietor, keď ti fúka do stromov a listy sa trblicu, alebo proste čokoľvek, letiace oblaky po oblohe, hviezdy, hocičo. Tak to sú pre mňa veľmi, veľmi inšpirujúce veci. No a potom také fyzikálne všelijaké javy, alebo také normálne obrazy, každodenné, ako napríklad, o tom som teraz nedávno vlastne hovoril na jednom koncerte, že napríklad spievam o tom, ako keď sa pozerám do očí druhému človeku, tak vlastne vidím v tých očiach svoju tvár. A svou tvár. No, svou tvár. A vlastně a je to pesnička, že moja tvár sa v tvojich očech zrkadlí. Mm. A je to vlastně v tom, som dešifroval spätne, tak no, normálnu vec, akož je vzťah vlastně našim zrkadlom zároveň. Že tieto povrchné veci, ktoré máme každý deň pred očami a nevidíme ich, tak vlastně nám ako keby ukazujú, že What's going on? Že v podstate sa zrkadlíme v sebe. Len na základe tejto veci, ako hore, tak dole. Určite. Ty sa vlastne dokážeš prolnúť nejenom ze skupinou, ale i s človekem. To prolínání, když sa vlastne ty vidíš druhým a možná sa druhý i vidí v tobě. Nemáš potom třeba, dokáže se i od těch lidí pak odpojit, jako zase vystoupit ven a být zase sám sebou, sobě? Já myslím, že jako mal jsem to různě, prežil jsem různé období a prežil jsem aj také období, že to, ty moje vzťahy meziludské vyzerali asi tak, ako keby ľudia mali pocit, že mají na mě nějaký nárok. Že tím, že jsem se tak ako keby tak rozdával a v podstate som bol ako keby ich majetkom v určitých nejakých predstavách. Tak potom som si povedal, že fú, to je moc, tak som sa zase odstrihol a potom som prežil obdobie, kedy som bol úplne odstrihnutý, že som dohral koncert, zbalil veci, zmizol. A teraz to mám tak, že mi príde úplne energetický, najúspornejší spôsob bytia, proste byť sám sebou a hotovo. A v akékoľvek situácii, pred kýmkoľvek. Takže nejak ani nemám pocit, že by som sa nejak prepájal s niekým, alebo vstupoval do niekoho, alebo niekto do mňa. Proste robím, čo sa mi chce, alebo aspoň je to také nejaké moje smerovanie, alebo že je to spojené aj so všelijakými potknutiami a tak. No. Bolo to pro tebe ťažké stáť sa sám sebou? No je to proces a je to pre mňa je to dlhý proces. Na môj vkus začal trochu neskoro, ale ale proste v podstate všetko má svoj čas a každý si musí prejsť obdobiami, ktoré v podstate ako keby pripravia alebo pripravujú alebo učia a stále ho nejako posúvajú. A musel som si aj zažiť obdobie, že som bol niekým iným, alebo že som sa snažil byť niekým iným, alebo že som sa tváril inak, ale že som robil teraz nejakú pózu, alebo pretvárku, alebo čokoľvek, že som sa snažil naplňať obraz ostatných ľudí o mne a tak. Ale v podstate akákoľvek póza proste skočí neskôr človeka unaví a proste to praskne, to je jedno. Takže to je jedno. Môžete robiť, alebo človek môže robiť pretvárku akúkoľvek, ale v podstate nemá inú možnosť, než raz z tej pretvárky vystúpiť, pretože ho to zlikviduje. Co deláš, keď príde taková hodne ťažká, vyhrocená životní situácia? Určite si sa naučil s tým nejak pracovať. Pustíš to všechno, necháš to, až to pomine, nebo?
nebo... No, mám pocit, že si musím vždy prejsť nejakým, procesom. Že není to také, že prostě príde ťažká situácia a ja som vychechtaný, že aha, pohoda. Prostě ma to sejme, semele, urobiť to so mnou všetko potrebné. A potom, keď ma to vypluje, tak zrazu, že čo ja viem, mám pocit, že sa dokážem cez to preniesť, ale v podstate som sa ma cez to prekoplo niečo. Prežvatlalo. Premlelo. Hej, hej, hej. A potom som veľký frajer, že prežil som to. To je jak ten vtip s tým, klaunom, že neviem, že zhoďte ma z 10 metrov, že prežijem všetko. Tak ho zhodili z 10 metrov, klaun umrel na následky v nemocnici, úplne obviazaný a tak. Vlastne neumrel, nie, blbosť, to už ja som si trošku... Keď padne, vieš, teraz obvezí a tak úplne, že kóma 2 roky a tak, a on sa prebere z tej kómy a urobí, že ole! Tak to mi tak prípadá, ja teraz som akože, teraz som sa postavil po 2 rokoch a urobil som, že ole! Dobrá správa, sme na tom všichni stejne. Myslím, že si vyčíme. Úplne sme na tom všichni stejne, také říkame ole, až když to pomine. Presne, keď sa to deje, tak úplne, že o, ty vole, že predám to, nedám, uvidíme. Akorát, sotva to řekneme, přichází další situace. Hej, jasné. Další pračka. Jasné. Hej, jo, je to zábava. Je to. To se vždycky řekneme až potom, že to je zábava, veď? Hej, presne, až potom, no. Ten moment se moc nesmějeme. Hej, ale teraz, čo mi pomáha, je také uvedomenie, že v podstate môžem robiť čokoľvek. Že človek môže robiť v živote čokoľvek chce, v akejkoľvek chvíli, môže sa akokoľvek rozhodnúť. A že má vlastne úplne neobmedzenú slobodu. Úplne v každom okamihu. Takže v podstate nemá na čo pindať. A môže pindať maximálne na seba, v konečnom dôsledku. A že vlastne stále stojí na tej svojej ceste a ide a stretávajú situácie zľava zprava. A v podstate to prejde nejako. Niečo sa naučí cestou a tak, že ako keď to vidím z tohoto pohľadu, tak v podstate mi príde, že však sa nič také vlastne strašné nedieje. Mm-hmm. Že tak pre neho, že on to akože neprežijeme. Ale v podstate človek prežije, dá to nejako vždy sa nejako postaví k tej situácii, vždy proste rieši, keď niečo príde. A mi prídu ako najdeštruktívnejšie tie strachy, ktoré si vytvárajú situácie, ktoré v podstate sa nikdy nemusia stať. Alebo sa možno stanú niekedy, ak vôbec. Ale v podstate tie strachy, ktoré si človek prežíva, to je človek ja, budem osobný, si tak prežívam v tej hlave dopredu nejaké scenáre a v podstate to ma vyčerpáva najviac a to ma ako keby najviac rozbíja, oberá o nejakú inšpiráciu a tak. Ale v podstate, keď už sa niečo deje, tak proste už rieši človek normálne. Čokoľvek, ja neviem, aj keď sa chce zachrániť z nejakého močiaru, tak proste sa zachráňuje a nerieši teraz to, že čo keď sa nezachráni, alebo čo keď neviem čo. Proste sa snaží vydriapať sa von z posledných síl a v podstate ako keby v tej chvíli už nemá tie obavy, proste rieši. Mm-hmm. Že je v prítomnosti a je zahriatý a ide. Co pro tebe bylo největší noční můrou, největším strachem? Největší strach? Teraz si neviem vybrať z toho množstva. Až tak. Jo, je množstvo. Nejaký, ktorý ty osobne nejmín máš rád? Třeba. Akože vždy bolo obdobie, ktoré bolo symbolizované nejakým strachom z niečoho. Bolo obdobie, keď bol primárny strach z tmy, potom bolo obdobie, keď bol primárny strach z nedostatku peňazí. Potom obdobie, že strach z toho, že
že už ma nič nikdy nenapadne, žiadna inšpirácia. Potom strach z toho, že budem opustený, strach... To mě právě napadlo, ze samoty strach. Aha. Zo samoty ani tak nie. Samotu milujem, ale strach z toho, napríklad strach z toho, že bude niekto lepší ako ja, alebo strach z toho a tým pádom vlastne budem opustený svojim partnerom pre nikoho lepšieho, kto si dovolil byť lepší ako ja. A tak proste takéto úplne rôzne, obyčajné strachy, ktoré sú vyvolané ješitnosťou, alebo proste nejakým, že keď som bol maličký, tak mama neprišla hneď na moje mrnčanie, ale až za hodinu, alebo ja neviem, proste úplne hocičím. Takže tých strachov tam je úplne krásny výber, tam je plný regál strachov, môžem si vyberať. Ale v podstate stále ako keby život vnášať do situácií, kedy som postavený alebo postavený do konfrontácie s nejakým konkrétnym strachom a teraz celé obdobie sa nesie v tom, že sa konfrontujem s tým strachom mesiac, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. A potom zrazu ako keby ten strach prestáva mať to dominantné miesto a nejak sa stiahne a tak sa tak pozerám, že sranda, že ešte pred rokom som bol z tohoto úplne po píp. A proste teraz... Nemusíš pípať. My sme lidoví. Jasné. A teraz sa na to tak dívam spätne a si hovorím, že ten mechanizmus, ktorý mi vlastne ten strach zbudzoval, tak tam už není napríklad. Napríklad strach s tmy, úplne proste taký strach, ktorý má veľa ľudí zrejme. A tak ja som to tiež mal v jednom dobie a prichádzal som zrazu do situácií, kedy som bol konfrontovaný s tým, že zrazu proste nejaká samota, les, išiel som bývať do domčeka, do prírody a tak. A stále tak som bol konfrontovaný často a furt som sa cítil tak nepríjemne. A si hovorím, že čím to je? A tak som nad tým rozmýšľal. Až potom som teda začal robiť kroky, že som začal vyhľadávať tie situácie. Že som sa umyselne ako keby dával do situácií, ktoré ma konfrontovali s týmto strachom. A stále viac a viac a viac a viac. A teda som išiel do lesa tak v noci, tak som sa posilnil, že a idem. A tak som vypil, neviem, dva panáky som si dal alkohol a idem už. Tak som išiel a proste takéto situácie sa mi stávali často, alebo teda často som ich vyhľadával, až zrazu zo jedného dňa som sa tak pozrel spätne a zrazu som v noci v lese a si hovorím, že ty vole, že z čoho som mal strach? Že až tak, že ten strach tak zmizne, že si hovoríš potom, že z čoho som to mal strach? Že si človek aj nevie spomenúť, na ten vzorec, ktorý ho vlastne do toho strachu uvádzal, že proste tam není. Takže je tam treba z nejaký strach, že ten taký primárny živočíšny strach z toho, že zmysly sú bystrejšie v noci a tak, ale ten strach z tých nejakých predstav, alebo to tam proste není už. A to tak jedno po druhom, tak nejak si to tak odžívam. Myslím, že úplne všichni. No, ja si myslím tiež, že všetci sme na jednej lodi a hrať sa tu na nejakého osvieteného dokonalca je úplne zbytočné, lebo čo? Sme na tom úplne všichni stejne. Ja myslím, že naopak lidem nesmírne jakoby pomáha, nebo je to aspoň inspiruje, když druhý o tom mluví, jak se s tím vyrovnává, nebo jak to přežívá. Mm-hmm. A že jim to dává sílu jako, nebo inspiraci. Pak ty si totiž dal takový úžasný návod, když přijde strach, tak buď ho nechme nějakým způsobem odejít, anebo postavme se mu a on, vlastně ty jsi jako byl silnější, nebo snažil se být silnější, než je on, tak jako nenásilně, a on pochopil, že vlastně jsi silnější než on, tak přestal pracovat, přestal se projevovat, protože neměl vlastně za co se chytit. Ty jsi ho neposlouchal. Hmm. Ty jsi ho vlastně neposlouchal vůbec. No. To jsi co dovolil. Tak ono to je tak, že... Tak koľko trvalo? Presne, no, ja som ho poslúchal veľmi napríklad. Akýkoľvek strach. Lebo inak by nebol. Ale taká nejaká moja povaha, že keď
že vím, že z toho tu mám strach, tak prostě do toho idem. Tak to mám tak, že mám strach, že ma moja žena opustí, tak s nejakým třeba s týmto konkrétnym človekom, tak prostě idem do toho a ideme sa stretnúť, alebo proste... Už je ti hodná. Hej. že vás vyslovene, akože vyhľadám situáciu, aby tam prišla tá konfrontácia. Neviem proste, prečo to robím, že či to je iba taká nejaká moja povaha, že žiť na hranici a stále proste skákať hore-dole. Či ma to baví iba, možno som taký kaskadér, neviem. Ale v podstate týmto sa zároveň tí strachy uvoľňujú a neviem, tak sa mi žije proste stále lepšie. Viac menej. Máš někdy pocit, že to vlastně jedna velká iluze? No, jedna velká hra. Hra. Jedna velká hra. A chce se ti vždycky tu hru hrát? Ne. Někdy mám chuť vystupit normálně, že zastavte zem, chcem vystupit. Že ma to nebaví. A zkoušel jsi to? Vystupit zo života? Spíš z toho systému. Z toho systému strachu. Tý iluze. Systému. Z té hry. No já mám pocit, že stále jsem na cestě von z toho. A že systém má ako keby stále menšiu moc nado mnou, že treba si niekedy tak ako keby aj s ním hrám, že skôr naopak, že tie role sa vymenia niekedy. Že nemám z neho strach taký panický, že teraz musím uniknúť z systému. Ja sa ho nebojím, proste tak OK, som v ňom. A v podstate si osvojujem nástroje na to, aby som vedel hrať tú jeho hru, dajme tomu. Ale aby som bol napríklad krok dopredu. To úplne stačí. Jakože si obrátil role. Že ty si tím pánem tvého života, ne on. No, v podstate tak. Ale jenom nástrojem. On je v podstate nástrojom. Že ja ho nevnímam tak, že je to nejaký môj nepriateľ. Ale že keď mu budem rozumieť, tak sa vlastne nemusím báť. Pretože keď mu budem rozumieť, tak ma nebude zneužívať alebo využívať a nebudem môjim pánom a jeho otrokom, ale bude to opačne proste. Proste, když si nenecháš, tak on ti to nemôže spôsobovať. Když si nenecháš využívať, tak nebudeš využívaný. Presne, keď budeš sama sebou. Keď si sama sebou, tak si vlastne mimo systému. Pretože môže sa pre tebe objaviť policajt, ty si ho v mysli vyzlečíš z uniformy, bavíš sa s ním ako s človekom a skončíte tak, že ste u nich v dodávke a bavíte sa o frajerkách. Sice za 20 eur napríklad, ale je to zážitok pekný. Lebo napríklad, že nesvietilo mi svetlo ľavé v noci na diaľnici, ani predne, ani zadne, tak ja by som sa akože divil, keby ma pustil, lebo to je tá nebezpečná strana. Si vlastne jezdil, potne si jezdil. Hej, no a... Alebo napríklad ma zastavili nepripútaného, ale nepripútavam sa v aute, tak som mu povedal, že ja sa v aute nepripútavam, lebo proste raz ťa to zabije, raz ťa to zachráni a to je moja zodpovednosť. A v podstate sme skončili tak, že on mi povedal, že no dobre, tak choďte k doktorovi a nech vám napíše nejaké potvrdenie, že máte niečo s chrbticou alebo čo. A tentokrát to dáme, že vám nesvietilo svetlo, že to je za 20 iba. Oni sú tiež normálni ľudia, úplne proste normálni ľudia a keď človek k ním začne pristupovať, že je z toho úplne hotový a v podstate im dá tú rolu toho tyrana alebo niečoho, tak proste tak on nemá na výber, proste musí to hrať. Keď začne hrať niekto obeť, tak ten druhý automaticky začne hrať tyrana. Ale keď sa človek nepostaví do tej role toho služobníka, alebo toho otroka, alebo tak policajt je tiež človek a dá sa s nimi úplne super pobaviť a práve ja mám skúsenosti, že oni sú úplne inteligentní ľudia. Niekedy mám s nimi o mnoho lepšie skúsenosti ako
prostě s nějakým třeba s predavačem alebo tak, že ty policajti mi přijdou někdy, jako keby prešli nějakými inteligenčnými emocionálnymi testami, že na to, aby prostě neboli blbí, že oni mi přijdou fakt inteligentní. Fakt, jakože úplně bez srandy. Přesvědčíš mě, abych tomu taky věřila, nebo jak? Ne, ne, hovorím svoje zkušenosti. Svoje zkušenosti, že... Já si myslím, že jsou prostě taky jenom lidi. Přesně, přesně tak, ale toto, co jsem teraz povedal s těmi testami, tak to má fakt, jakože za každým napadne, keď se bavím s nějakým policajtom. A teraz mu povím nějaký vtip a on na to fakt zareaguje, že má zmysel pre humor. Že si hovorím, že ty vole, však... Však on je normálně inteligentný člověk, on je normálně, že jakože srdcom dobrý člověk, prostě tak išel tam, lebo možno fakt má pocit, že chce to tu nějako spravovat a jakože jsou aj, určitě jsou všelijaký a člověk už na koho naďabí, tak může mať aj smolu alebo hocičo, ale prostě veľa je policie, to úplně normálních. Víš, co si myslím, že dříve za starého režimu vlastně to měli jinak nastavený a ten náš nový režim, ten kapitalistický nebo demokratický režim, to má taky jinak nastavený. Já myslím si, že prostě policajt je taky inteligentní, nebo prostě normálně inteligentní člověk, že prostě už jako se to víc hlídají, ale ty vtipy, co bývaly hlavně za, prostě za, v těch dřívejších časech, že asi měl nějakou podstatu, opodstatnění. Tak jasně, byl to jiný systém úplně. Ale já si vzpomínám, že vlastně, co jsem se bavila s policajtama, taky byly normální, vůbec jsem ani neřešila, že by neměly být normální, že by měly být úplně ultra blbý. A že určitě teď je to jinak nastavený v tom režimu. Hej. Je to jinak. Ale já se vrátím k tomu, že vlastně ty jako už ty hry nehraješ, když nemáš náladu a chuť. Takže to by byly silné slova, keby som to tak úplně že tvrdil o sebe. Někdy hrám úplně, ani o tom nevím. Ale v podstatě, hej, je to jako keby také nějaké také smerovanie vnútorné, keď sa pozriem treba spätne, že čo sa vo mne deje, tak prostě, že ty hry prestávam hrávať. A je taký samovolný, prirodzený, veď? Práve že, je to úplne prirodzený proces. Mi to prišlo také, že ako keby človek driftoval, že je na obrovskom ľadovci, nevidí koniec ani začiatok. A ten driftový pohyb je tak pomalý, že sa vlastne človek nevidí, že sa hýbe. Má pocit, že stojí na mieste a už to nebaví, lebo už tam stojí dlho a je mu zima, neviem čo. Ale keď sa pozrie potom spätne, treba na mapu, že ako sa posunul, tak vidí, že tam proste prebieha stále neustálý proces vývoja nejaký, ktorý není vidieť. Ako malá ružička na hodinkách napríklad. Že sa na ňu pozeráš a nevidíš, že sa hýbe, máš pocit, že stojí, ale pozrieš sa za hodinu a už je preč. Tak tento pocit mám takisto zo svojho vnútorného nejakého vývoja, že vo chvíli nejakej normálnej teraz sa pozriem na seba a mám pocit, že nič sa nehybe, že som proste sa mi zdal, že som ešte väčší pako, ako s ňou bol pred rokom. Ale treba príde nejaká situácia, kedy mám hlbší vhľad do seba a vidím, že úplne inak reagujem napríklad než pred rokom, že všetko je iné než pred rokom, že množstvo vecí sa zmenilo, že úplne iné veci fungujú a tak, asi hovorím, že tak vidím, že proste stále tu je nejaký proces, prirodzený proces a dáva mi to ako keby takú nejakú takú dôveru v to, že čo sa deje, že je OK, že tomu môžem veriť, že sa v podstate môžem uložiť do tých rúk. Že hej, robím, čo si myslím, že je správne, alebo čo si myslím, že je dobré, alebo tak. Čo si myslím, že mi pomôže sa s niečím treba nejak rýchlejšie vysporiadať. Ale ten prirodzený proces, najmä tomu vesmírny, je proste úplne jak hodinky. A v podstate nech sa deje čokoľvek, tak je to ako keby v rámci toho procesu. Že niečo, čo mi môže byť úplne nepríjemné a nadávam na to a mám pocit, že ma to posúva treba späť. Tak v konečnom dôsledku ma to stále posúva dopredu, lebo v podstate ani iný smer není. To sú iba také subjektívne vnemy, že teraz sa posúvam späť a teraz blbnem a tak, ale v podstate človek stále ide dopredu. Musí treba zblbnúť niekedy, aby si mohol uvedomiť, že zblbol a musí treba stratiť nejak sám seba alebo čo.
aby si uvedomil, že čo stratil a aby to mohol znovu nájsť. A práve to znovu nájdenie seba samého je o mnoho cennejšie, ako keď to človek má odjak živa. Jak by si nám všem mluvil z duše? No všetci to zažívame nejakým spôsobom, každý po svojom, ale v podstate ideme ako kvietok. Super je, keď má človek aj takého partnera, s ktorým môže sa takto posúvať. V podstate môže vnímať vzťah ako zrkadlo. Dá sa říct, že ten, s kým sme ve vztahu, nejenom že nás zrcadlí, ale je možná takový naše druhý já, třeba stínový já, nebo naopak. No, někdy mám ten pocit. Že někdy... to je část nás? No, já mám teraz přesně taký vzťah, že někdy si tak pozrem na Sandru a si hovorím, že ty se na mě tak podobáš, až ma to děsí. To zrkadlenie, to je veľmi silná vec. Že teraz prídu situácie, že sa pohádame, alebo čo, a teraz každý má tú svoju pravdu a drtíme si svoje nejaké programy a tak, ale vlastne vo chvíli, keď si uvedomím, že aj tak je to, že to, čo proste teraz ti vyčítam, alebo tak, je to iba proste moja projekcia mojich obáv, mojich halúzií, že to je proste celá ilúzia. Ale napríklad, než si to uvedomím, stihne prejsť nejaký aj burlivý proces a všeličo. Párta lízu žú zažve. Hej, presne, no. Susedi už bouchaj na stenu. A neviem, no, mám pocit, že keď si človek neuvedomuje to, že sa v situáciách a vo svojom partnerovi, či sa zrkadlia jeho programy, tak je život o mnoho ťažší. Že ako náhle som si začal viacej uvedomovať, že to, čo máš tve, tak je to v podstate moja projekcia, tak mám pocit, že život je o mnoho ľahší. Pretože tie sťažnosti na sebe. A to pindanie v podstate si vlastne človek si uvedomuje, že vlastne môže iba hovoriť iba sebe. Že nemôžem dávať nikomu zodpovednosť za to, že napríklad nie som slobodný. Že ty mi nedávaš slobodu a teraz musím začať vyčítať a si uvedomiť, že ale ja mám stále všetky nástroje na to, aby som bol slobodný každú chvíľu, aby som povedal, čo cítim, aby som prejavil, čo chcem, aby som urobil to, po čom túžim, aby som naplnil svoje potreby. Chcem byť sám? Tak okej. Chcem byť sám. Teraz, dva dni, idem, napríklad. Ale viem, že teraz predtým to bolo tak, že mal som potrebu ísť niekam na dva dni a som to nevedel prejaviť tak a v podstate som obviňoval z toho druhého človeka. Asi tak zrazu uvedomíš, že... A to je moja zodpovednosť. Moja zodpovednosť, či si naplňam to, čo potrebujem. Každý potrebuje niečo iné. Ale keď to nenaplňa, tak sa mu proste iba kopí nejaký emocionálny bazén všelijakých sračiek z toho, tej nespokojnosti, z toho nenaplňania a proste raz to rachne a potom sú z toho mnoho väčšie problémy, než také, že treba ja chcem ísť niekam preč a tomu partnerovi sa to nemusí úplne ľúbiť, lebo mal nejaké iné plány alebo čo a teraz chvíľku je z toho du. Ale keď si človek ustojí to v sebe, tak je to proste normálne, všetko normálne, aj ten chvíľkový nesúlad je normálny. Nikdy až neuvěřitelný, že ten samý človek, ktorý nás dříve v úvozovkách omezoval, najednou, když si človek to téma spracuje, tak najednou to tam není. Presne. A žijeme s tým samým človekem. Presne, no. A najednou je svoboda, přestože ten človek sa nezmienil. A sme zmienili my ten problém v sobě, že? Hej.
A to je presne dôkazom toho, že to je všetko od tej hre vnútorných obrazov a toho, jak sa vlastne dívame na svet a treba raz niekto niečo povie, nejakú vetu a teraz my si to môžeme vyložiť tisícimi spôsobmi, ale vybereme si samozrejme proste náš obľúbený nejaký. Vždy ten istý. A potom máme pocit, že celý svet je proti nám, alebo každý nás chce oklamať, alebo proste hoci čo, ale vždy to iba závisí od toho nášho filtra. Akých dávame cez tých okuliarov, cez ktoré sa dívame na svet. Takže všetko je to o nás. Všetko je to o nás. Kdy se ten druhý přestává stávat zrcadlem? Kdy bude pro nás takový, jaký je? Nevím, podle mě při posledním hřebíku do rakve. Nevím, já si myslím, že stále to je zrkadlom. Jako keby... Máme co zrcadlit? Já si myslím, že dovtedy tu jsme. Že pokud už není čo zrkadlit, tak možno se tu aj ztráca už zmysel. Nevím, akože toto je také, toto je ešte ďaleko. takže to sú iba také akože moje predstavy, domnenky a tak. Môžem napísať o tom nejakú knižku múdru, ale to je všetko. Ja si myslím, že ten čas jednou zažijeme. Možno tým, ako budeme postupne zhadzovať všetky nánosy, blata alebo čo, tak to zrkadlo, čo budeme vidieť, sa nám bude tak páčiť neustále, že v podstate aj tomu druhému, že možno naozaj z toho vznikne to, že ty si ja som ty. Neviem. Třeba ti ty hádky budú i chvíľkama chybieť. A možno budeme iba tak žiť, že sa proste pohádame a budeme potom, že super. A proste... Hele, nudím sa, poďme sa pohádať. Tak akože, no, toto riešim teraz, tak mám pocit niekedy, že už sa dlho nič nedeje, tak sa potrebuje moje ego pohádať poriadne, aby sa napapkalo zase niečoho. Nejdřív dělá takový jakoby výzkum, průzkum, co je dobrý jako vzpomenout, aby se mělo za co chytit a pak se spustí. Jasné. Někdy mi to tak úplně přijde, jako kdyby jsem vysloveně duchal do toho. No. Že tak potom počas tej debaty alebo hádky začnu rozmýšlet, že ty vole, mě to možná i baví. Ty kokos, že toto je jaká haus. A mám vedľa seba takého krásneho človeka. Vždycky jsi si vážil svých partnerech? Partnerek? Nie. To jsem musel naučit. A ani jsem si v podstatě většinu svého života neuvědomoval, zrkadlenie, čo to v skutočnosti, ako to vlastne je. Že v podstate sa mi... Neviem, mám pocit, že som bol väčšinu života také akože detsko, proste nejaké, ktoré stále iba vidí... Alebo má pocit, že na svete je samé a tak, že nejak sa nevie moc vcíťovať, alebo takéto veci, čo v podstate človeka... K tomu to dotlačí život, nejaké skúsenosti a v podstate tvrdé pády na hubu a tak. Asi bys to už nemínil, veď? Jak jsi žil dříve vztahy, jak žiješ teď? Ne. Má to úplně jinou kvalitu. Je to úplně o něčem jinom. To nesmírně příjemný. Pocit nejenom se na někoho těšit, třeba jenom na jeho tělo, nebo na ten prožitý čas s ním, ale na něj jako na bytost, jako na člověka, že? Na jeho duši a tak jeho celkové bytí prostě. Mm-hmm. Že to je úplně jiná kvalita. Toto je úplně jiná kvalita, no. To přišlo tu transformaci. Taky tady uvádíme do rozpaku.
No, to přišlo přesně na konci roku 2012. Něco vyvrcholilo, pak to prasklo, no. Zlomilo se. Bylo přesně celý 2012 od januára, to bylo fakt, že január, tak vtedy, jak jsme se bavili před chvilkou, že se celý obraz mojho světa sa rozpadol na puclíky, na kocečky, na takú sutinu a teraz to všetko letalo okolo hlavy a ja som nevedel, kde je sever. Miestami som mal také pocity, že stojím a okolo mňa vpíči tornádo úplne. A ja iba nemám pocit, že akýkoľvek pohyb urobím, tak je to proste pohyb do prázdna, do kompletnej deštrukcie. A mal som pocit neustáleho voľného pádu, že som nevedel, či sa to niekedy zastaví a či niekedy sa mi podarí z toho vystúpiť von. A vo svetlých chvíľach som si hovoril, že ty vole, že tak toto keď prežijem, tak to bude super, to bude oslava. A sme si říkali taky. No. Ešte sme to nevostali. A potom, že tak idem do toho, už neviem, bojím sa, už tak skúsim z toho vystúpiť, ale potom niečo, že nemá zmysel, lebo to je prostě už tak rozběhnutý proces, že mě to schmatlo, to bylo úplně prostě vír. A mlelo celý rok úplně prostě na nejvyšší obrátky. Zažil jsem si všetky svoje tieně vnútorné. Nevím, či mi nějaký zostal, nějaký schovaný, čo by som schovával před sebou. Všetko bol, ty vole, to je také to hovado som. Těší mě. Dobrý den, to si říká každý ráno. Jaj, no, tak to bylo také panoptikum riadne. 21.12. to začalo úplně vrchol, do 21.12. Hej, to prostě išlo úplně. A potom zrazu, z dne na deň, že a jeden deň som išiel ako nejaký človek a späť som išiel druhý deň ako úplne niekto iný. A čo bola na tom najväčšia halus, tak ja som si to uvedomoval, že som si spomínal na pocity, ktoré som žil deň predtým a som si hovoril, že kde sú? Že čo to je za halus? Že nechápem, proste nechápem. Všelijaké tieňe, závislosti a podobné, čo som si teda žil deň predtým, tak ten ďalší deň som úplne, že ale jak to, že sa mi toto nechce napríklad. Vôbec som tomu nerozumel úplne, že to není možné, že to je halus. Že to je proste jedna veľká halus a nič viac na to povedať a tomu vôbec nerozumiem, že nechajte ma, žijem. Halus, no. A co je větší halus? To, co bylo předtím, ty strašné stavy, ty katarze ega, anebo potom, když byl klid a potom tornádu? Co pro tebe byla větší halus? Bylo to jinak, viď? Jiná halus. Jiná halus, přesně. Že nedá se povedat, čo byla. Pro mě byla halus už samotné to, že jsem ten rok prežil. Při zdravom rozume. To bol úspech, viac menej, to som si priradil k svojim úspechom životným. A potom bola proste halus to, že sa tie veci začali skladať na novo a začal sa mi tvoriť úplne nový obraz. A stretol som moju súčasnú partnerku a začali sa veci dejať úplne novým spôsobom, úplne iným, ktorému som vôbec nerozumel. Začal som sa konfrontovať s úplne novými systémami, novými situáciami, s ktorými som predtým neprišiel do kontaktu. Začali sa mi napríklad zrkadliť moja minulosť. Úplne, že veci, ktoré som zasial, tak som sklízal. To super, som pozeral, že ty vole, že toto už ešte dlho trvať. A takéto veci, že som si tak uvedomil, že to je neuveriteľne, ako sa to povie, nejaký princíp, na ktorý sa dá spoľahnúť.
Jako akce, reakce, příčina, následek. Hej, příčina, následek. Že jsi to mohl vnímat paralelně. Neumílné, že ten vesmírný proces jo. je neumílný, úplně neumílný, že mě se tak dokonale zrkadlila moja minulost. Všetko vlastně, co jsem způsoboval, tak jsem to zrazu viděl, jako keby jsem to prežíval opačně. Cepecka. Ale největší haluz na tom byla to, že to byla moja ilúzia všetko, že to nebyla realita. Rozumím. Tak jako by trenažér. Že som si to zrkadlo prežíval iba sám v sebe, že ja som mal tie brýle zrazu, to čo som spôsoboval, tak mi bolo spôsobované, ale nebolo v realite. Rozumím. To iba ja som si to premietal, že mi to je spôsobované, a ja som za tým týral a úplne som si prežil totálne peklo, ktoré som vytvoril si sám. Neskutočné. Fakt. Tak kdyby jsi byl na trenažeru. Ano. A teď úplně, tam presne, pustili som, tu situaci, kterou... Presně, že jsem si prehrával jsem si vlastně vo vedomí zrkadlo. Sklízal jsem ovoce vlastně vo svém vedomí, virtuálně, ale úplně to stačilo na to, aby ty pocity, které zažívám, byly úplně reálné. Mně to připadá, jako kdyby se ten proces transformace zefektivnil, že to je nesmírně efektivní. Co by si teď obíhal lidi a skrze ně si něco musel prožívat, když ti to pustili rovno ve vědomí? Úplně, no, přesně. Ušetřili čas i lidi. Hej, no mě, kino, 3D, okuliare, jdeš. Známe to. No. Myslím všichni. A to někdy v roce 2013. Hej, no, toto bylo 2013, zase těž tak od januára. Už bylo posunutý vibračně, víš, že ty lidi, co jsou už relativně dobře navibrovaný duchovní, tak to mají takhle zefektivněný, tu lekci, ten vývoj. Byla to silná lekce, ale vlastně, když jsem si uvědomoval v těchto obdobích, že se vlastně dívám do zrkadla, že toto, co vidím, tak je vlastně moje zrkadlo, moje minulosti. Tak mi nebylo všechno jedno, to se nedalo do toho pozerať. To bylo úplně, že fúha. To bylo nesmírně živý, že? Strašně živé a keď jsem si uvědomil, že toto jsem já, to není možné. Ne, pomoc, ne, chcem jít preč. Plně autenticky. Úplně. Já totiž žasnu, jak je to úžasně, protože to sama pozoruju, co to s námi dělá. Že vlastně to je takový zefektivnění toho vývoje našeho. A úplně žasnu, přestože nás teda dají na trenažér a my to prožíváme v sobě. Tak je to, my jsme u toho tak autentický, jako kdyby to bylo maximálně doopravdy, jako v realitě, že? Je to úplně jak v realitě. Je to úplně jak v realitě a naozaj na ty reálné pocity tak. toho týrania sa, alebo toho utrpenia teda. Tak. Tak úplně bohatě stačí fakt virtuál, protože... To je totální virtuál, ano. To je prostě ilúzia, kterou my si premietáme na základě svojich naučených způsobů, na základě svojej minulosti, kterou jsme se dopracovali do tohto bodu. Tak vlastně si vytváráme ten obraz o světě a teraz sa okolnosti se změní, ale my si prostě fičíme ďalej. Ďalej si fičíme v tom svojom a sa nám to prostě prevrátí a teraz si to odžíváme z druhé strany. Napriek tomu, že to okolí se vůbec k nám tak nechová, tak my to teda tak vidíme. Jo. A teraz si člověk uvědomuje vlastně zpětně všetko, že ty brďo, a tak vidí sám seba a všetko. Těž dost náročné to bylo. A teď je 2014, ten je zase jiný, viď? Úplně. Úplně jiné, jako, nevím, tak jako keby nějaké sklízení ovoce toho všetkého, aj utrpení a bolesti. A... Takže, že jako keby... Máš pocit takový přestupní stanice? Mám pocit takého, že tak začínám tak volně dýchat. Také, že... Že... Pohoda. A to starý ještě trošku dojíždí. No jasně. A to nový už se rýsuje. No. A bylo do nedávna bylo také období, že staré dojíždělo, a nové se ještě nerýsovalo. To je blbý teda. To je také, že
Že kde som? No. No. To je taková smrt pěkná. Hej, je to také. Je to také. A toto nové, jak se začíná tak otvárat, tak... Mám z toho taký pocit také pohody, prostě taký nějaký pokoj. Aj dynamika zároveň, jako keby taká nějaká pevnost trošku v obrysoch. Že to není také rozplízle, že jako keby vízia je jasnejšia, alebo uvedomovanie si cesty seba samého, že ako keby tie obrazy proste boli jasnejšie, ako keby mali ostriejšie kontúry. Že ten chaos, čo bol doteraz, tak sa začína tak spomalovať a naberať tvar. Zaujímavé. Málo kto si sedel sám? Hej, som mal 3 roky asi. To bolo taká sranda. Mal som jedno obdobie, keď som ešte tak začínal hrávať. Také nejaké hľadanie, nejakej identity svojej. A dostal som sa k svojim výkresom, keď som bol malý. A pozerám a na každom výkrese Maok. V takom štvorčeku. Tak som Maok asi. No. Tak mi utkol taký jeden obrázok takého medveďa postaveného s drápami. Dokto? A tam, že Modožo. Modožo. Maok. Mamincek Modožo. No. Ty jsi vždycky originální teda? Ej. Nemám na výber. Já jsem mě, když tenkrát řekli, že přijede na naši meditaci hrát Maok. Tak já jsem si představila dubovýho mužička. Dubový mužička. Takový, jak vypadáš, ale měl jsi místo čepice, tak furt tu dubovou. Ten žalud na hlavě. No, veď. Někdy, já mám taký pocit, že moje hlava je drevěná. A když jsi přijel ty, tak jsem se jako nemohla s tím srovnat, že jsi přijel normální chlap a ne dubový mužička. Mám taky dost, viď. Hey. Jsi zmatená, říká, musím to přijmout. Je to pěkný mladý chlap, není to dubový mužiček. Přijala si to, hej? Přijala, ono se dobře přijímá. No a pak jsem začal hrát a úplně jsem zaplněla do dubovýho mužička. Říkám, no to je vesmírný virtuos, ne dubový mužiček. Prostě člověka, který je propojený s lesem. Jsem vnímala pod tím jménem. Že jsem tam cítila les. Les, No tak to je nějaká moje záležitost. Les je super. Já jsem, mám pocit, že jsem taky, v tomto taký obojpolný. Taký... Jdi dobře ve městě i v přírodě. Mezi lidmi, i když jsi sám. Je nějaký místo, kde ti není dobře? Hej. Myslím mimo jatek, jo? Nebo věznice. Jasně, no, hej. Není mi až tak úplně dobré... No, nejsem ani trochu permoník. Takže má okne. Jako dubový mužiček, ne? Ne, permoník myslím taky, že... Necítím sa až tak dobre v podzemných, stiesnených priestoroch. Keď jaskyňa v pohode, že keď je tak akože do zeme, ale pod zemou to není až také moje nejaké úplne. Mám rád vietor, mám rád svetlo. Viem, že sú ľudia, ktorí milujú proste hĺbky a také tmavé místa a tak, a to je ani. A úzký prostory v zemi? V zemi, to nemám rád. Nemohol by som byť jaskyniar, čo sa prepchal proste cez také úzky. To by...
A ještě až tak nemám úplně rád také moc vlhké priestory. Kde je vlhko a zima, to tiež ne. Já mám rád teplo a sucho. Já jsem taký... Jak se to povie? Jaštěr. Teda si býváme v takom bytíku, v Malackách, na 5. poschodí. Slnko tam pečie celý deň, do toho sme vysoko, je tam sucho, tak úplne super. To si teraz užívam. Som žil vlastne 13 rokov v domčeku, ktorý bol postavený na bývalej močarine. Takže akože krásne miesto všetko, ale v tom domčeku proste zima a vlhko, také... Taký neutulný. Také no, že na jednej strane, že tam bolo, vedelo tam byť útulne v zime, keď sa zapli pece a tak, že bolo tam teplo. Ale v lete, alebo keď sa nekúrilo, tak už to prišlo tak. Tak. Povieš ešte na závier, jak ty vnímáš ten proces transformace společnosti. Pozoruješ to? Máš takový pocit, že i tam se to zlepšilo? No, někam posunulo? Ve slovenské společnosti a celkově na planetě? Fú, tak to netuším. Je to tak nějak, vnímám, že keď se to děje mně, tak se to s velkou pravděpodobností děje asi aj viacerým. Takže si tak jakože předpokládám, že keď se to děje viacerým, tak sa to deje asi aj v spoločnosti. Ale nejak, že by som to nejak veľmi vnímal, tak akože spoločensky, tak nie. Ale to si skôr myslím, že to je tým, že ja nemám nejaké rozvinuté také akože spoločenské cítenie, jak niekto napríklad má, že vníma, že Slovensko a teraz problémy spoločnosti a vníma nejaké tie veci, nejaké že čo sa tam deje na tej spoločenskej úrovni, na tej národnej a tak. A ja neviem, ja som tak nejak vždycky žil v takom nejakom svojom svetíku a až tak nejak globálne nevnímam veci. Že skôr vnímam tak, že ja a moje vzťahové veci, vzťahy s najbližšími ľuďmi, a takže s kým sa stretnem, tak ako vlastne to tam funguje. To je také, ako keby moje najširšie vnímanie. Už ďalej nejdem. Lebo viem, že teraz dnes spolupracoval s jedným človekom a on tak akože Polsko a teraz ide robiť také divadlo a tam rieši proste problémy poľskej spoločnosti a teraz poukazuje na také jednotlivé veci a na charakteristiku Poliakov a tak. A v podstate idem spolupracovať s ním, že idem tam robiť hudbu, ale v podstate ja sa neviem sa tak akože vžiť do vnímania problémov spoločnosti. Neviem, že sú aj rôzni autori, ktorí píšu o spoločnosti a všelijaké ironické veci, alebo satirické, alebo proste také všeličo. Že... A ja neviem ani, aké má problém spoločnosť v podstate. Že aj treba, keď bola nejaká kríza finančná, alebo tak ja som to ani nejak nevedel. Tak všetko nejak mimo mňa tieto globálne veci sa dejú, že ľudia, alebo to kolektívne vedomie nejak, že si fičia na nejakej kríze, alebo čo. A mne je dobré, akože buď mám proste krízu ja, a to mám fakt krízu, ktorá sa ma úplne že dotýka. A to ti stačí? A to mi stačí. A keď majú krízu ostatní, tak v podstate prečo by som ju mala mať aj ja? Keď majú... Máš pravdu. Ne? Však... No. Co bys taky na to měl fičet, že? Prečo by som mal tiež fičet, keď sa mi nechce zrovna, keď sa vidím jej dobre? Treba všetci majú akože finančná kríza a tak, ale ju necítim. Ale zase, keď cítim ja finančnú krízu, tak ostatní môžu hovoriť, že ako perfektne sa nám darí a mne sa nedarí, tak... Že ako keby tak si vnímam iba ten svet z toho môjho pohľadu, ja neviem, či to je dobré, zlé, zaostalé, alebo dopredu. Ale... Ako keby som nezdielal až tak tie kolektívne presvedčenia, lebo človek je stádovité stvorenie a v podstate je mu vlastné vnímať to, čo sa akože deje, tak vnímať tak kolektívne, že aj jemu sa to musí diať. Ale v podstate to tak nemusí byť, že človek môže tie záležitosti vnímať úplne subjektívne.
Akurát čo zase verím ja skôr tým prírodným nejakým procesom, že keď neviem, príde slnko s mesiacom a s nejakou planetou do nejakej konštelácie, takže to vplýva ako keby na všetkých ľudí nejakým jedným spôsobom a v podstate sú tým ovplyvnení. Napríklad je viacej úrazov alebo viacej nápadov alebo viacej čohokoľvek, že tí ľudia nejak reagujú proste na tieto prirodzené procesy, ako keby nejak spoločne. A môže sa to týka treba aj peňazí a tak, ale v podstate aj tak si myslím, že takým nejakým tým posledným, tým, čo má právo veta, je to subjektívne prežívanie. Hmm. Že môže byť akákoľvek kríza na svete, ale keď ja sa na to dívam z iného uhla pohľadu, tak v podstate ma nikto nemôže donútiť, aby aj ja som vnímal krízu. Ještě mi tak napadlo, ty jezdíš po různých koncertech, malých, velkých, soukromých, oficiálních. Máš nějaké svoje přání, které by si chtěl splnit, koncertovat na nějakých konkrétních místech nebo u konkrétních lidí? Chceš? Jo, taky mám také představy. Taky mojím snom je koncertovat někdy v nějakých skalách. Že dole je lúka, to sú skaly a má tam také veľké repráky, silné. A že by ma nebolo vidieť, bo by som tam niekde bol zastrčený na tom útese a dole by to počúvali ľudia. 5, 10, 1000. Ten počet, no to je jedno, ale nie som až taký skromný. Ale proste tak mám takú predstavu, že takého veľkého koncertu a takto v prírode a že by to vnímali ako hudbu prostredia. Pane, že by to nebol ten taký klasický koncert, že pódium a teraz my sme pod tým pódium a tam to počúvame a dívame sa na to Maoka, jak sa tam trápi. A čo, ale že by to bolo, že sme tam a počujeme tú hudbu z tých stromov a z tých skál a útesov a treba z more šumieť a tá hudba je dostatočne má veľké repráky na to, že to počuje zvieratá a že to tam tak do toho prostredia tak sadne. Taký koncerto život, že nechcem, alebo teda, že by sa tie koncerty tak neoddelovali od života reálneho, že by to bolo tak úplne tak všetko tak spolu. To není to skoro malé mušiku. Moc bychom ti přáli, aby si to splnilo. No, a to se splní. Že jo? No jasné. To se splní. V přechodnu ze dne na noc, to by bylo taky krásný. No, a vesmír. Mm-hmm. Západ slnka. Nebo hrát někde ve městě a ladit to město na tu hloubku. Jinak který... to by byl zajímavý experiment. Vždyť. Že by se třeba rozměstnili reproduktory po celom městě. Mm-hmm. By nesmělo být ale Mexiko nebo Tokio. Něco by menšího. Alebo že by to bylo všade, aj v metre, úplně všade. Tyjo. A že čo to spraví? To by malo být zaujímavé. Hrát a ladit to všecko. A jak ty dokážeš to proměňovat, jo? Hloubka, výška, různý rozměry, různý pocity. To by pak teda lidi ale protestovali, kdyby jsem ty reproduktory potom odklízala a přestala hrát. Mm. Albo dá se to aj vnímat tak, že by to bylo násilie. Že v podstatě by som násilně vnucoval tu hudbu všade, v tých metrách a tak. Aj tak. Ale nevadí, mi to nevadí. Já se spíš do... Kludně jim vnutím. Já to spíš vidím jako ladění. Ladění. Tak chvilkový ladění, na chvilku se naladit v tom městě. Hej, ale například si uvědomujeme aj efekt, který může mať třeba hudba,
která třeba z člověka, který zrovna je akurát naladěný na to ju vnímat a počúvat, tak ho může harmonizovat, alebo tak. Ale zase člověka, který na to není, zrovna nemá chuť, tak ho může podráždiť. Si myslím. Tak možno by som polku mesta podráždil. A polku zharmonizoval. Ty by sa začali medzi sebou být napríklad. Tak teda katastrofický scénář skoro. Tak nebudem to radšej, nebudem to robiť. Vypláš. Hej, potičky. Ne. Lidovou revoluci. Hej. Lidovkovou. No. Ale baví ma hľadať nové prístupy a nejaké takéto experimenty vymýšľať. S koncertami aj so spôsobom, ako tú hudbu používať a tak. Takže niečo určite bude. Mne sa veľmi páčia tie projekty, čo teraz ľudia, muzikanti začnú hrať len tak. Že jo. Medzi ľuďmi, po jednom. To je super, to je super. To sa mi moc páči. Ty vyskúšaj nikdy. Hej, to už si tak, sme si tak šuškali so Sandrou. Že niečo také spravíme na nejakom mieste. No je to pekné. Tam sa to prelne práve s reálnym životom, zrazu hudba. Asi se budu zase moc, moc těšit na příště, že se tady spolu setkáme. A třeba se setkáme někde v Praze, v centru, kdy ty budeš hrát, nebo někde na Slovensku. Se přijdeme podívat, nebo když tam budeme projíždět a ty tam budeš hrát. No jasně. A my se s tebou naladíme. Na chvíli spočineme v tvých tónech, v tvém naladění. Tak snad budeme dobré naladění. Snad nevyvoláš ty potičky. Hej. Já myslím, že v přírodě to bude jistý. To bude bez potiček. No já myslím, že jo. Bude fajn. Tak jo, taky. Přeju splnění všech tvých niterních přání. Dík, daj těbe. Jo. A je všetkým. Že? Tak vám všetky. Já mám moc ráda slovenštinu. Mně připadá taková měkčí než čeština. Hej, to hovorí tě často. Oba jazyky jsou krásný, jo. Když slyším, že někdo hovorí po slovensky, tak jenom... To je, když ladí ty smysly. Mě to překvapilo, když jsem to prvýkrát počul, že tak toto vnímáte. Aha. Je pro nás měkčí taková. A zase cizince, co sem přijedu a slyší třeba poprvé češtinu, nebo nebyli zvyklí na ten jazyk, nebo jako slovanský jazyk, češtinu, slovenštinu, tak říkají, že zpíváme. Že naše řeč je zpěvná. Pěkné jazyky jsou to. Se říká, co Čech a Slovák, to muzikant. Tak. Tak jo. Tak buďme tím, kým jsme. Tak. A nám to přijeme diváci též. Tak doví. Doví. Do pomysl.